Štefan Karak sa pokúsil vytvoriť nový slovenský rekord v počte výstupov na pohorie Vtáčnik. Počas 48 hodín bez spánku chcel trasu Píly-Vtáčnik zdolať 16 krát. Prejsť mal pritom 192 km s prevýšením viac ako 14 000 metrov. Na horský maratón sa pripravoval pol roka. Či sa mu to podarilo, odhalí reportáž. Pán Karak absolvoval napríklad aj najťažší horský ultramaratón okolo Mont Blancu s dĺžkou 168 km. Na Vtáčnik už v minulosti vystúpil 10 krát za 24 hodín. Tak vízie boli nejaké, že treba ešte aj toto treba prekonať, tak som si to prenásobil. A vyšlo mi, že za 48 hodín, čo budem teda 2 noci, 2 dní chodiť, takže by to malo ísť 16 pokusov, 16 výstupov. Maratón sa začal v piatok o 4. hodine popoludní. Športovca prišli povzbudiť kamaráti. Na výstupy dohliadal komisár z knihy slovenských rekordov. 3, 2, 1, štart. Takže určite to dá a veríme mu, to je starý kamarát, dobrý horolezec. Bodaj by vyšlo dobré počasie. V cieli sa zaznamenal ten úvodný čas, alebo teda čas štartu. Hore na vrchole sú dva ľudia, ktorí vlastne robia fotografickú dokumentáciu, písomnú evidenciu. Vytrenovaného bežca bolo ťažké v kopcovitom teréne dobehnúť. Raz sa nám to podarilo. Pri stúpaní myslí na rôzne veci. Na všeličo, pospevujem si pesničky, na rodinu. Na trať moc nemyslím. Ešte je toho moc pred sebou. Obyčajne trvá výstup na Vtáčnik 3 hodiny. Pán Karak vyšiel na vrchol za 1 hodinu 11 minút. Odmenou mu je takýto krásny výhľad na celú Hornú Nitru a okolie. 16 výstupov napokon absolvoval rýchlejšie ako pôvodne chcel. Za 47 hodín 16 minút. Samozrejme, všetko, čo bolo napísané, aj čo bolo v mojej hlave, tak sa splnilo. Nemal som žiadny problém. Jediný problém trošku bolo horúce počasie, lebo boli v podstate tropické noci boli. Pán Karak dlho oddychovať nebude. Turistické topánky si znova obuje v júli. Čaká ho 100-kilometrový maratón vo Švajčiarsku. Dominika Kusa, RTVS. 48 hodín bez spánku, navyše neustále v lese pri výstupe na pohorie Vtáčnik. Takýto netradičný výlet si naplánoval pán Štefan Karak. Chce zdolať vrchol tohto pohoria 16 krát. Prejde pritom 192 kilometrov s prevýšením 14 400 metrov. Spolu s ním niekoľko hodín útočil na svoj osobný vrchol aj Pavol Čertík. Pozrite sa, komu sa darilo viac. V roku 2006 zdolal pán Karak pohorie Vtáčnik v priebehu jediného dňa 10 krát. Tentoraz chce svoj rekord zlepšiť. Plán je 192 km, 16 výstupov, to je presne 6 km, je hore, 6 dolu a prevýšenie 900 metrov, takže krát 16 to je 14 400 metrov. Minulý rok absolvoval najťažší horský ultramaratón v Európe. Vtedy zabehol 168 km a zistil, že má na viac. Ľahké to nebude, nič takého ešte neviem o niekom, že by niečo takéhoto absolvoval. Odštartoval včera o 4. popoludní, behať bude nepretržite 48 hodín. Zatiaľ čo bežnému turistovi trvá výstup sem na vrchol Vtáčnika viac ako 2,5 hodiny, pán Karak to zvládol za necelú hodinu. Všetko v pohode. Len čo sa po výstupe na vrchol odfotil, už aj bežal späť nadol. Na svoj vek 63 rokov má obdivuhodnú kondíciu. Pán Karak neúnavne šlapal do kopcov počas celej noci. No hore je to namáhavé a dolu je to zase strašne trpia kolena, alebo je to prudké dolu. Bojím sa týmto nočných výstupov sám úplne, no a o tých medveďoch sa veľa hovorí, tak sme kúpili zvonček a má na batohu priviazaný, tak dúfam, že pomôže. S menšími prestávkami na doplnenie tekutín a stravy prebehal celú noc. Dnes ráno o 9. mal za sebou už 7 výstupov. Pán Karak, ako bolo v noci? Joj, otras. 23 stupňov bolo v lese, bez vánku. V jednom behu som úplne dehydrovali mi tieto svaly, som mal krče. Oddychovať plánuje až po 16. výstupe. Pavol Čertík, televízia Joj. Bez spánku či väčšej prestávky. Dnes sa mal skončiť pokus 62-ročného muža, ktorý sa rozhodol, že v časovom limite vystúpi 16 krát na horu Vtáčnik. Pozrite sa, ako to dopadlo. Takto vyštartoval Štefan Karak v piatok o 4. popoludní. Jeho cieľ vrchol Vtáčnika. Trasu chcel točiť non-stop 48 hodín. Tempo zvolil obrovské. Zatiaľ, čo my sme vrchol zdolali raz, Štefan smeroval už za 3. výstupom. Problém bude, keď nohy začnú protestovať. Štefana nezastavila ani hlboká noc. Prvé pocity únavy však prichádzajú práve teraz. No, začína to už trošku.
V sobotu o 9 ráno mal za sebou už 7 výstupov, prekonal pár krčov a pokračoval ďalej. Štefan predpokladal, že za 48 hodín zdolá vtáčnik 16 krát za sebou. Bol však taký rýchly, že to dokázal ešte skôr. Je krátko po 15. hodine a práve prichádza do cieľa. Pán Karak vlastne absolvoval 16 výstupov na vrchol vtáčnika a trvalo mu to 47 hodín aj 16 minút, takže získava certifikát z knihy slovenských rekordov. Šťastná som, prešťastná, že to zvládol, sme na ňo hrdí všetci, celá rodina. Štefan si cieľ naozaj užíval, veď prešiel 192 kilometrov s celkovým prevýšením 14 400 metrov. A čo hovorí na to, že to zvládol skôr ako predpokladal? Mohol som ešte skôr, ale nechcel som kaziť zase dojem. Z Kamenca pod Vtáčnikom Peter Ziman, televízia Markíza.